Zdravím vás všetkých. Poďme sa dnes porozprávať trošku o význame slova trauma, o tom, čo to je, čo to spôsobuje, prečo je dôležité o nich vedieť a prečo je ešte dôležitejšie si ich spracovať. A akou formou by sa to dalo. Takže, čo sa týka traumy. Trauma, dá sa tak zjednodušene povedať, že je to niečo nepríjemné, čo sa nám v živote udialo. A častokrát si ľudia myslia, že trauma musí byť niečo strašidelné, čo vlastne sa v živote stane. Väčšinou sa to spája s detstvom, teda veľa sa o tom rozpráva a ja s tým niekde súhlasím. Nie, že by sa nám traumy nemohli diať aj počas života, určite áno a dejú sa. Trauma je vlastne niečo, čo v nás spôsobuje nepríjemné pocity. Ako napríklad strach, hnev, úzkosť, smútok. Hej? To je to. Ale oveľa dôležitejšie je v podstate si uvedomiť to, že tie nepríjemné pocity sú vyvolávané vždy našou myšlienkou. To znamená, že niečo sa nám deje v živote a to, ako my reagujeme, je vlastne následok, hej? Je nejaká reakcia. Ale prečo tak reagujeme, ako reagujeme? Prečo niekto vie zostať pokojný a vôbec s ním tá daná situácia nepohne? A prečo ja napríklad to prežívam hrozne emotívne, emočne, že ma to rozhodí, že som z toho rozčúlený napríklad. Hej? Prečo? No tak je to práve preto, že sa to dotýka našich bolavých miest. A ja vždy hovorím, že to, čo sa nás dotýka, čo nás akýmkoľvek spôsobom vyhodí z tej rovnováhy, akýmkoľvek spôsobom sa cítime nepríjemne, takže to, čo sa nás dotýka, sa nás týka. Hej? To, čo sa nás týka, dotýka sa to môjho vnútra, to, čo mám vo vnútri, to, čo mám boľavé, to, čo nemám zahojené. To, čo sa pýta v podstate na povrch, je práve to, čo niekde spôsobila tá trauma. Hneď vám vysvetlím, ako to myslím. Predstavte si úplne obyčajnú situáciu v podstate z detstva, kde ste boli ako malé deti, alebo si predstavte dve malé deti, ktoré sa hrajú v izbe, príde za nimi mamina a povie, sú to dvaja chlapci napríklad, a chlapci, skočím do obchodu, za chvíľočku sa vrátim. A jedno z tých detí sa pozrie na maminu a povie, super, určite mi donesie nejakú sladkosť, alebo lízatko, alebo proste niečo, nejakú maškrtu. Takže má veľmi príjemné pocity. Druhé z tých detí sa pozrie na maminu a dokonca povie tej mame, mami, ale ja chcem ísť s tebou, ja nechcem, aby si ma tu nechávalo samé, ja tu nechcem byť s ním, ja proste chcem ísť s tebou. A tá mama, ale nie, Jakubko, napríklad, hej, nie, Jakubko, teraz nemôžeš ísť so mnou, ja idem len na chvíľočku, rýchlo to vybavím, za chvíľočku som späť. Kým tá mama odíde a nedaj Bože sa stane, že sa tam zakeca so susedou. Hej? Že namiesto 20 minút sa vráti až po hodine z toho obchodu. Celý ten čas to druhé dieťa, ktoré vôbec tým nebolo OK, že tá mama ide preč a že ho tam necháva, tak prežíva pocity a bežia mu v hlave myšlienky typu ja som to vedel, že už sa nikdy nevráti, a čo keď sa jej niečo stalo a ona ma nezobrala so sebou, ona ma určite ani nelúbi, ona je zlá a tak ďalej a tak ďalej. No a presne toto sú tie myšlienky, ktoré v tom malom dieťati zanechávajú nepríjemné pocity. Pocity opustenia, pocity nemilovanosti, pocity, že nie je dôležitý. Hej, napríklad. No a neverili by ste tomu, ale napríklad toto dieťa, ako teraz to naozaj tak troška preháňam, hej, ale pre tú ukážku a pre pochopenie, že ako jednoducho sa tie traumy tvoria,
tak to dieťa môže zažívať toto celý život, takúto formu opustenia. A napríklad zhodou okolností si nájde manželku, partnerku, ktorá bude non-stop odchádzať na služobné cesty. Alebo bude stále chodiť s nejakými kamarátkami von. Povie, že príde o 5 minút, príde o 2 hodiny. A ten vtedy malý chlapec, čo už je teraz dospelý muž, môže dookola zažívať presne tieto pocity. No a tak ako v tom detstve to v ňom zanechalo a vyvolalo nepríjemné pocity typu strachu, nemilovanosti a že nie je dôležitý, no tak rovnako to potom zažíva aj v dospelosti. A dookola. Samozrejme, že presne takú partnerku si vyberie, pretože to je to, čo on a jeho vnútro pozná. Takže verím, že to bolo pre vás, respektíve, že som bola dostatočne zrozumiteľná pre vás. To uvidíme. Kľudne mi napíšte do komentára, že či to dáva zmysel a či vám to niečo hovorí. No a idem troška pokračovať teda. Takže to, čo s tým môžeme urobiť, je v podstate to, s čím aj pracujem ja, je to, že sa vraciame na základe tých situácií, ktoré dnes v súčasnosti zažívate a ktoré vo vás vyvolávajú nepríjemné pocity. My sa vieme ako keby po takej niti vrátiť do toho detstva. A to by ste neverili, ako ten náš mozog, úžasný mozog na základe tých spomienok nás vráti do tých situácií úplne krásne a tam to vieme potom spracovať, ako keby na novo to, nazvime to, prepísať, tieto traumy. Hej? Samozrejme, ak tam boli väčšie traumy, nebudú aj nejaké bitky, alebo častokrát práve vďaka alkoholu, hej, alebo vôbec tí naši rodičia niekedy nezvládajú dobre alebo aj my ako rodičia nezvládame niektoré situácie a reagujeme prehnane na deti. Samozrejme, deti to veľmi môže ovplyvniť a preto v podstate robím to, čo robím, pretože podľa mňa je to kľúčové, aby sme to pochopili, jednak zahojili tie rany u seba a potom, keď ich zahojíme, tak budeme lepšie vedieť postupovať aj v živote, napríklad pri výchove. Lebo skrátene čo poviem. Čo je najdôležitejšie pre naše deti? Sú to krúžky? Sú to darčeky? Sú to, poviem tak, materiálne statky? Alebo to, aby sme mali pekne doma, aby bolo upratané, navarené? Áno, to sú tie, poviem tak, základné potreby. Ale to, čo potrebuje dieťa najviac, je vidieť nás, že sme OK, že sme spokojní, že sme relatívne šťastní a potrebujú vidieť, ako vieme riešiť situácie v živote, ktoré prichádzajú, ktoré život jednoducho prináša, pretože sa nedeje všetko tak, ako my by sme si to predstavovali, čo je absolútne prirodzené. My vieme meniť v podstate iba samých seba a my nevieme meniť svet. Aj keď áno, ale aj nie. Takže späť k veci. To, čo naše deti potrebujú, je, aby sme im išli príkladom. A ak chceme od detí, aby reagovali láskyplne, s pochopením, s empatiou, aby vychádzali v ústretí iným ľuďom, zároveň s rovnakou empatiou k sebe samým, aby sa mali radi, aby si verili a aby v živote niečo dokázali. A hlavne, aby dokázali sa postaviť na vlastné nohy, aby žili šťastný život, respektíve život podľa seba, tak im musíme ísť príkladom. A práve preto by sme sa mali zameriavať na tieto svoje traumy, sledovať tie veci, ktoré nás akýmkoľvek spôsobom rozhadzujú, vyhadzujú, ja hovorím z kontextu, pretože toto je ten kľúč. Toto je ten kľúč zásadný, lebo keď pochopíme, keď si uvedomíme vlastne tie veci, tak my sme OK, my vieme reagovať pokojne na rôzne situácie, ktoré
život prináša, vo väčšine prípadov. To učíme aj naše deti. Vieme tak reagovať na naše deti, ktoré nám za to v dospelosti naozaj veľmi, veľmi poďakujú, lebo je to najviac, čo môžeme deťom dať. Ísť príkladom. Ísť príkladom tým, ako sa správame, tým, ako zvládame situácie, ako pracujeme, povedzme, na sebe a tak. Takže toľko o traumách. Majte sa krásne. Želám vám veľa krásnych chvíľ a ak sa vám video páčilo, tak zdieľajte, lajkujte, komentujte, či vám to dáva zmysel a pracujte na sebe. Držte sa. Ahojte.